Ja vás odštartujem, dobre? Urobíme, že 3, 2, 1. Beauty Factory je teraz v tejto chvíli oficiálne úplne otvorený. Beautiful people, top designer clothes, front row at fashion shows. What you do and who you know inside the world of beautiful people, champagne and rolled up nose, prenups and broken homes, surrounded but still alone. A aby som vám povedala, že čo nás ešte dnes čaká a neminie, tak máme prichystaný samozrejme program, ale okrem toho, že prestrihávala pásku, tak bude aj spievať. Celý večer vám bude hrať za mixpultom DJ Space, no a zažijete dnes molekulárnu kuchyňu. No a v neposlednom rade sú tu s nami aj finalistky Miss Universe 2022, ktoré ste už videli. Kde svieti slnko a preteká rieka. Vieš, že netreba mi veľa, stačí mi len oceán. Tak daj mi krídla, chceš poletieť preč, keď je všetko na ruby. Nech to viem viac, aj tak to vieš už veľa. Vieš, že som z tých, čo ťa rada pochopí. No mám to viac, ako by som teraz chcela. My si hľadáme priestory pre seba, slobodu aj vzťahy dokopy nám to hrá. Máme cit a snad sa nezmení, zmenený, bez teba som už len podobná. Letím, no stále na zemi, ja túžim ísť len niekam.